čítačko by aj vymenovala, že to nie je. Vyložila som to v aute, tuším. Že to nebude, mám to z místa, tak to bude z místa. Ale ako? Je, ale Zadne vzadu. Myslím, že by to bolo... No říkala mi, že mám být tady. Tak jsem tady. No uvidíme, ako to dá. A máš piesny? Počúvaj, víš, koľko to máme autov? Ona má. Ja som na tom dole. Nevím, jak to bude vidět. Ono zase, jak já chodím, pak to tež bude. Martin auto tam je. To vážne? Ježiš, to nemyslíš vážne. To fakt na mravensku? No jak sú stoja, tak pri každom mi stojíš, tak mravensku. Ježiš, Denisa. Ale to si pamätám, aj v Lani boli mravce. A si hovorila, že to dala tak, umyslila, to znači, keby to nebolo, že v mravensku. A napríklad, ak sme mali vtedy, že privolanie a kôdu, ne? Odloženie na všetky, počuť ma? Počuť ma, teraz to máme na jednej linii. O, ty koza. Teraz máme na jednej linii. Není to uvedenie jasné. Nech to dáš jedno. Privolanie. Poslali to si na jedno. Hej? Je to rozumím. To je vytržené. No, teď si sednu, teď se dívám. Nebo oni seděli, leželi, ne? Teď nevím, oni měli... Vám tam asi stojím, že? To musím to, aby tam to nebudu vidět. Já jenom projdu tady, tak, aby mi tam někdo nalez. No, kolena. Ale ten ring je tak dobre zrobený, že máš chodí z noží. Takže keď ťa aj chytí a drží ťa tu zo spodu, tak je také ďaleko. Vieš, v plnom zákyse. Je to nepríjemné určite. No, si ho neuslyšíš. Dobre sa tam chodí. Bylo to tam zavřené. Ale neskutočne sa stále, pokiaľ na to bude a dá sa tam. Hej.
Ale máš originál smaky. Od koho nakupujete? Točia sa zvonku, no. Už netočí sa do psa, ale zvonku sa točí čelončak. Jaj? Oni sú trošku také centrálne. S tebou som sa o tom rozprávala, nie si sa ma pýtala, či kto sa mi to... Raz sa mi to niekto pýtal, že niektorí sa točia zvonku a niektorí znútra. No, no. Môže sa stať ako polena. Aj ona sa teraz Až moc bezpečné. No, ale víš, čo mi nedá. Len je posledná, na ceny. Nebrali sme ani na to. Jak sa volá? No? Drieno. Nejaké také ekoveci. Alternatívne. Nemá čas. Pozrovne, jak nepodarený nežil. Sa ten pestík je zrobený žltý a skončí. Vyvodujú sa to v praxi. Sám tam odborečí. Tak to musí byť nejaké naozaj mimo právo lesí. Všade. Zase napríklad máme poľanom a a podľa mňa to predáš taký znamený. Či on to robí. Juroš nám ide tentokrát na toto no to neúžasný. Ja keď som ho videl vo vrcholom vrem, to je blátny. Ale my prach bolesti. Hej, no ale naozaj. Ja som po zákroku, on robil na taký ktorý je tým namierený, robený, ktorý je na tom, že či ten dokážu zahryznúť vôbec na strednom modele. A vôbec nie je to dobrý, ja som nevedel, maske používam, na tie ruky, na tie rady. Dopadne sa aj dobre vyviaž rukou, lebo tam presne idem som chápať, ktorý je software, sídlo v rukou sa do toho jeho taký povrat, nie to vyskúšať, tak to by si mala. To je skoro nič. To je skoro nič. A na to si na tie nič neviem, ak vyzerá to máte. Vyzerá ako, že nemá rukava, vidíš, no. To je len o tom, že pes príde, vyšťa a ty okamžite, že vieš, tam to mimo kúte. Tam je to ozaj, že či to dokáže zahrnúť, alebo ten pes to vníma, či to zahrnúť na zem. To je úplne tenostý. No ale kto ho zvesí? No, čo? Hej, okamžite. Len pečka. No, pečka, že či to dokáže. A odchyty robí. A v tom sa tam všetko vybe. Ako som ho videl, teraz som vrgol, ale to robí vlastne tie naozajské do tváre. Takže máte to si pravda. Takže on nemá podobnú ukážku. 16 štíkov, že sa vytvárajú. Že nejako tak tráci už to je. Hej, že vám pojíte keď vej? Výborný, pohybor. Ako balatka pomaly si neuvedal. Pomaly, hej, nie je to úplne, ale ja by som srápil. Teraz ten test, keď robí to odpíky na tom Aj to majú píchať. a tak on to robí. Tož pes poslouchá.
To si dělám teď srandu. Poslouchá a stejně ještě to je hodnoceno, že? Ako? Ne, že poslouchá, jako že si sedne třeba pomaleji nebo takhle, no. Tak posluška. Jo, já vím, že to už jsou závody. A hlavně to je to prísnejšie hodnotenie, keď je to právě. No. Tak teď je to fajn, že jsou závody. Kdysi nebylo nic, tak já jsem měla ovčaka a nějaké takové nic nebylo. Já si myslím, že to už tam. Je to tak završená. Tak ona tak nějak pootočila, což tam skutečně. To už vlastně konec, ne? No.